vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ako 18-ročná sa vybrala pomáhať československým legionárom do Vladivostoku pri ich návrate do vlasti. Neskôr v Amerike založila sieť predajných výstav slovenských výrobkov. Prišla do Československa, aby tu viedla cestovnú kanceláriu pre zahraničných hostí. Počas vojny žila v exile v Londýne, kde sa stala podpredsedníčkou Československého červeného kríža a zasadila sa o to, aby aj slovenskí zajatí vojaci v stalagoch alebo v koncentračných táboroch mohli dostávať balíky jedla, vitamínov či oblečenia, ktoré im predtým Nemci odopierali. Marina Pavlini, rodáčka zo slovenského Prauna, ktorú pred mesiacom prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová vyznamenala krížom Milana Rastislava Štefánika druhej triedy in memoriam. O tejto pozoruhodnej žene sa dnes budem rozprávať s jej praneterou Zuzanou Francovou. Pani Francová, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ako si vy spomínate na to, kedy a ako ste sa vlastne dozvedeli o príbehu Mariny Pavlini? No najprv musím povedať, v akom som s ňou príbuzenskom vzťahu. Je to z otcovej strany a bola to sestra mojej babičky Ludmily. Ja ako dieťa si nespomínam na nejaké súvislé rozprávanie mojej babičky o tejto osobnosti. Skôr som to vnímala v tej dobe inak cez jej malovaný portrét, ktorý sa nachádzal v rodine. A až žiaľ Bohu, babička zomrela, keď som ja mala iba 11 rokov, tak určite by prišlo k tomu rozprávaniu, keby sa bola dožila vyššieho veku. Ale potom neskôršie som sa začala zaujímať o históriu a príde obdobie, keď človek chce vedieť viacej aj o svojich príbuzných, o svojej rodine. A tam potom môj otecko bol ten, ktorý by dokázal pár vecí povedať o Marine. A k tomu pôvodnému poznaniu, že zahynula, to som vedela, že zahynula pri leteckom nešťastí, tak postupne sa pridávali ďalšie informácie. Mm-hmm. Ona vlastne sa narodila v slovenskom Prahne v roku 1897. Jej otec niekoľkokrát vycestoval za prácou do Ameriky, až si tam teda vybudoval zázemie a presťahoval tam svoju rodinu. Kde v Amerike žili? No, v roku 1905 sa pobrali do Ameriky, žili v štáte Connecticut, mestečku Stamford, blízko New Yorku. A tam jej otec, ktorý bol pôvodným povolaním doma farbiarom, pochádzal teda z farbiarskej rodiny, tak sa zamestnal v chemickej továrni. A tie chemikálie mu zjavne teda poškodili zdravie, takže nakoniec zomrel vo veľmi mladom veku, iba ako 50-ročný na rakovinu. Takže rodina ostala bez hlavy, bez otca, bez hlavy rodiny. Koľko vlastne súrodencov Marina mala? No, pôvodne bolo 6 detí, ale dve deti zomreli v detskom veku. Najstaršia bola Anna, tá bola staršia od Mariny, ale o tej vieme iba rok narodenia, nič viacej. A potom Marina vlastne z tých, ktorí prežili, bola najstaršia. Mala ešte ďalšie dve sestry a dvoch bratov, ale z tých dvoch bratov iba jeden sa dožil dospelosti. Čiže de facto vlastne boli štyria, ktorí prežili do dospelého veku. Spomínali ste, že teda otec zomrel veľmi skoro, Marina mala vtedy 15 rokov. Ako sa život rodiny vyvíjal potom? Vtedy sa vlastne rozhodli, že sa vrátia do Československa? No trochu vás opravím, bolo to v roku 1915 a Marina mala 18 rokov, lebo ešte tieto musíme pripočítať. A bola to taká zhoda okolností. Ona vtedy končila v Amerike obchodnú školu IFKA, Združenie mladých kresťanských žien viedlo túto školu. Takže bola už akoby na prahu dospelosti, aj tým, že skončila školu, aj tým svojim vekom. A stala sa takou síce nemenovanou, ale všeobecne uznávanou hlavou rodiny. Musíme si uvedomiť ešte jednu vec, že medzi ňou a najmladším súrodencom bol viac ako 10-ročný rozdiel, lebo ten brat William, keď sa narodil 1910, tak ona už vlastne mala 13 rokov, takže tam bol ten väčší posun. No a si predstavme, že ostala vdova so štyrmi nezaopatrenými deťmi, tak to muselo byť veľmi, veľmi zložitá situácia a
bolo sa treba naozaj obracať pre každý ten obrazne povedané peniaz, grož, alebo už ako to povieme, dolár. Dolár v tomto prípade. No ale tá Marina sa vyznačovala podľa spomienok aj jej sestry takou odhodlanosťou, cieľovedomosťou a vedela sa postaviť aj za tú rodinu a vedela, že práve na jej pleciach spočíva teraz takéto väčšie bremeno a vedela sa zhostiť tej úlohy, tej nepísanej hlavy rodiny, tak naozaj potom starala sa aj o tých súrodencov, aj pomáhala svojej mame. Ale neskôr, keď sa vlastne oni rozhodli vrátiť z Ameriky domov, tak ona s nimi nešla, pretože sa rozhodla ísť pomáhať teda československým legionárom. Áno, presne tak. Musíme ešte spomenúť jednu vec, ktorá myslím, že je dosť dôležitá. To rodinné zázemie. Jej otec Ján Paulíny a vlastne celá rodina, to ovzdušie, v ktorom vyrastala, veľa napoveda a veľmi potom sa premietla aj do toho ďalšieho jej života. Jej otec bol veľmi, mohli povedať, národne uvedomeli, alebo teda miloval svoju vlasť, Slovensko. Aj v tom zahraničí to nebolo len operácii, on sa tam angažoval v krajanských združeniach, spolkoch. Takže som čítala jeho nekrológ a tam skutočne za ním smútili ako za osobnosťou, ktorá tam zanechala nejakú stopu. Tak to je ešte vec, možno, ktorá by bola hodná do bádania a do zistenia, ale teda ten otec na deti musel mať v tom detstve veľmi výrazný vplyv a tiež sa spomínajú dve staré matky, obe boli také výrazné postavy, osobnosti, takže to domáce ovzdušie, orientované slovensky a slovansky, muselo tú Marinu iste poznačiť. Tak to by som ešte chcela zdôrazniť. A teraz k tomu, čo ste sa pýtali. Áno, bolo to obdobie, keď skončila prvá svetová vojna a otec, ktorý sa chcel vrátiť domov, už teda to nestihol, ale rodina mala tento úmysel, lenže vyskytla sa taká situácia, že bolo treba zareagovať a pomôcť a vtedy americký Červený kríž zorganizoval takú akciu na pomoc našim legionárom, ktorých bolo treba dopraviť domov, ale vieme, že to nešlo jednoduchou cestou, že bola potrebná naozaj tá sibírska anabáza, ako sa tomu hovorí. No a Marina, ktorá značením privítala správu o tom, že je tu nová vlast, republika, že vzniklo Československo, tak cítila v sebe potrebu ísť pomôcť ako ošetrovateľka a tlmočníčka. Tak sa prihlásila, urobila si ošetrovateľský kurz a že pôjde teda pomáhať tým legionárom. No a to bolo také prvý skúšobný kameň, by som mohla povedať, jej života. Už to, že ona v tej dobe ešte nesplňala predpísanú vekovú hranicu. Ona nemala tých 24 rokov, ktoré boli potrebné, ale dokázala to svojou takou nejakou nástojčivosťou alebo odhodlanosťou, dokázala tých, ktorí o tom rozhodovali, presvedčiť, že napriek tomu, že je pod tým limitom, že naozaj pôjde. Učila sa rusky, aby teda mohla pomôcť aj jazykovo. No a ten ošetrovateľský kurz si spravila. A vydala sa na túto púť, na túto anabázu a bolo to na lodi, vyplávala tá loď v roku 1919 na jar zo San Francisca do Vladivostoku. Tak to bola taká jej prvá, určite taká prvá samostatná veľká cesta, ktorú absolvovala, tak musela mať v sebe to odhodlanie a odvahu, povedzme si, veď medzi mužmi a na tú dobu. Aj dnes je odvážne cestovať, ale dnes je úplne iná doba, ale vtedy, že mladé dievča, aby sa vybralo s vojakmi, s legionármi, tak to bolo niečo úplne jedinečné. Ona ako jediná Slovenka tú polovičnú anabázu absolvovala. A nebolo to bez rizika, nebolo, dokonca sa ocitla v ohrození života. Áno, keď stroskotala loď. Áno, keď stroskotala loď. No, bolo, pôvodne bolo publikované, a to je v tejto živene, ktorú som priniesla, ktorá je veľmi cenným zdrojom poznania, je to pramenná báza, z ktorej všetci autori čerpali, tak sa uvádza, že sa vrátila s posledným transportom. Ale dnes už vieme, že to nebol posledný transport, ale bol to 8. transport legionárov. A na lodi sa nachádzalo nejakých 870 plus 874, myslím, že týchto legionárov. No a tá loď sa dostala do búrky. A inak to bola taká zaujímavá zhoda, to číslo 13, ktoré považujeme za teda poverčiví ľudia, tú 13 tak obchádzajú, tak naozaj toho 13. tento transport, tá loď vyplávala, bola to dopravná americká loď Heffron.
A niektorí vtipkovali, že tá 13, že to by nemuselo najlepšie dopadnúť a skutočne už o 3 dní sa ocitla v búrke a teda uviazla, narazila tam na skalisko, bolo to v Žltom mori. No a napriek úsiliu Japoncov lanom vytiahnuť, tak to nešlo. Takže museli ju potom do mesta Kobo odtiahnuť do doku, do suchého doku a tá cesta sa tým pádom predĺžila, pretože museli aj oni byť evakuovaní potom a čakali, kým sa loď opraví. Takže bolo to také dobrodružstvo a vieme, že sa ocitla v Tokiu a v Tokiu tam, to by som asi považovala pravdepodobne za prvé také verejné vystúpenie Mariny, o ktorom aspoň máme informácie, pretože tam teda vystúpila, sa stretla s novinármi, zástupcami médií a ďakovala práve Japoncom za to milé prijatie. Bolo to v hoteli Imperial, ktorý, ako som sa nedávno dozvedela od jednej Japonky, práve že bol najprestížnejším tokijským hotelom. Takže tam ona vystúpila a ja som aj doniesla, môžem to tu áno ukázať. Je tu reprodukcia. Žiaľ, ten text je orezaný, čiže celkom celý článok nie, ale sa to kvôli tej jej podobizni, kde sa na nás díva usmiatá mladá žena. To je práve to interview, ktoré ona dala japonskému japonskej tlači. Uh-huh. A i keď neviem zatiaľ presne, aké to bolo periodikum, tak máme zistené, že to je tak okolo 25. októbra 1919, približne hore-dole nejaký dátum. A tam ju označili za Češku, ale tak to my môžeme prepáčiť vtedy. Nemali to také jasné. Ale teda ona tam vystúpila, vidno, že naozaj nebola nejaká utiahnutá, ale že vedela vystúpiť a vedela sa teda aj prejaviť v tom cudzom prostredí, tak to je také jej prvé vystúpenie. Veľmi je, v dobrom to teda myslím cítiť, mm-hmm, že ste historičkou umenia síce, ale teda tá história... Aj história je moja tiež, áno. Áno, moja parketa, dá sa je povedať. Je to tam naozaj veľmi, veľmi cítiť. Ona sa teda vrátila do Československa až potom, keď teda sa vrátili legionári. Myslím, že mala 24 rokov, 1921. 21, to je v jej páse, je také razítko, že 3. maj 1921, uh-huh, Bratislava Heinburg, takže je to tam presne doložené, lebo ten pás existuje. Skvelé. A čo tu vlastne začala robiť? No, Marina, pre ňu bolo typické, že ona vždy sa zorientovala v danej situácii a ja som ju nazvala takou priekopničkou. Vždy v každej etape svojho života sa púšťala do niečoho nového, iného a išla po neprebádaných chodníčkoch, dá sa povedať. Aj v tomto prípade najprv to bola pomoc, potravinová pomoc, ktorá bola potrebná, Hooverova misia, teda zásobenie povojnové. No a potom veľmi skoro sa zapojila do takej významnej kapitoly. Nedávno bolo aj konferencia na túto tému. Sice to bola venovaná IMKE, ale toto je IFKA, dvojité V. To je vlastne nezávislé združenie. Kým IMKA boli mladí kresťanskí muži, tak IFKA z angličtiny Women je združenie mladých kresťanských žien. A ona túto IFKU poznala z Ameriky, pretože ako som spomínala, absolvovala v čase otcovej smrti tú obchodnú školu, ktorú viedla IFKA a bola veľmi dobre zorientovaná v tej problematike americkej, ako to bolo. A tu na Slovensku, v Československu sa táto IFKA iba zakladala. Treba si uvedomiť, je to obdobie aj veľkých pohybov, migračná doba, keď mnoho mladých dievčat, žien prichádzalo do miest, boli to častokrát zo sociálne slabých pomerov rodín a v tom svete boli akoby stratené. A práve táto IFKA si kladla za cieľ tým mladým dievčatám a ženám pomáhať im nájsť uplatnenie, či už profesijné, alebo aj ubytovanie, dať im akoby ten chlebík do ruky, pomôcť im sa postaviť na vlastné nohy, čo bolo veľmi potrebné a zložité. A Marina teda v spolupráci s ďalšími sa pustila do tejto budovateľskej činnosti, by sme mohli nazvať, aj keď viem, že toto slovo potom má takú negatívnu konotáciu neskôršiu, ale skutočne tu išlo o vybudovanie niečoho pozitívneho, potrebného v tej novej spoločnosti. A bolo to, musím povedať, na podnet doktorky Alice Masarykovej, z ktorou sa Marina osobne poznala. A opäť by som si dovolila tu nasiahnuť a upozorniť z Marininej pozostalosti. Tu mám takúto knižku, ktorá má aj v sebe napísané Miss Pauliny Christmas 1920, Vianoce. A sú to dopisy do viezení
Je to dielko, ktoré napísala práve Alica Masaryková pre Československý Červený kríž. No a na jej pozvanie teda bola do tejto spolupráce Marina zapojená a je tu aj list, ktorý je datovaný teda aj z Lán a kde oslovuje menom a píše Alica Masaryková Marine. Čiže tým som chcela zdokladovať aj toto úzke prepojenie Mariny s Masarykovskou rodinou, o ktorom ešte ďalej možno k tomu sa aj dostaneme, bude ešte reč. Určite áno. Ona tu vlastne tú činnosť vyvíjala tie 3 roky a v roku 1924 sa vrátila do USA a jednou z takých dôležitých vecí, ktorú tam urobila, bolo to, že sa tam snažila nejakým spôsobom nielen propagovať, ale reálne aj predávať, vytvoriť takú predajnú sieť na známe slovenské výrobky, ľudovo umelecké výrobky a veľmi sa jej teda darilo. Naozaj tá predajná sieť v tých známych amerických hoteloch fungovala niekoľko rokov. Áno, musím povedať, že to zase bolo nové pole pôsobnosti pre Marinu, ktorá mala zrejme aj toho podnikateľského ducha v sebe a vycítila tú možnosť, tu naozaj nešlo ďaleka len o ten biznis, ale išlo o propagáciu Československa. To treba povedať, myslím, že je to, všetky tie aktivity majú takého spoločného menovateľa. Ona spolupracovala, veľmi často sem chodievala. Napriek tomu, že žila potom dlhé obdobie v USA, tak ona tých obchodných ciest sem podnikala pomerne dosť a mala tu spolupracovníkov a išlo to cez družstvo Detva. A tak sa dostávali najmä výšivky slovenské, ale aj keramika. A takisto sa spomínajú napríklad bábiky alebo nejaké ďalšie veci, aj doplnky interiéru. A toto všetko ona dokázala využiť, tie vzory sa kopírovali a tam sa to používalo napríklad na odeve, už teda prispôsobené tým americkým pomerom, ale tie motívy sa uplatňovali. No a zakladali, áno, boli to, ona sa stala riaditeľkou práve v Chicagu, kde žila potom, toho Czechoslovak Art Studio, toho tej pobočky a filiálky potom vznikali v rôznych, na rôznych miestach. Ona síce s týmto konceptom neprišla, to bola iná Slovenka, tiež z Turca pochádzajúca, ale Marina sa potom na to napojila a rozšírila tú sieť a bola úspešná, ako ste povedali. Robila pravidelne, cestovala po Amerike, robili sa výstavy, predajné výstavy, bolo to v hoteloch, bolo to v milionárskych sídlach na Miami a kade v ďalších miestach. Tak skutočne, že to malo veľký ohlas. A ona využila vždy to aj na to, aby urobila či už nejakú prednášku alebo nejaké stretnutie a niečo o tom Československu, Slovensku povedala. Čiže nie len, že ponúkam vám nejaké predmety, ale snažila sa to využiť aj na tú propagáciu krajiny. V roku 1936 ju Milan Hodža povolal naspäť ako keby do vlasti a vnúkol jej tú myšlienku, aby teda založila a viedla cestovnú kanceláriu pre zahraničných hostí Slovakotur. Áno, to bolo ďalšie obdobie jej činnosti. Ona v tej dobe už predsa mala trochu viac tých rokov a pokiaľ mne známe, tak už aj uvažovala o tom, že sa usadí a už sa usadí tu, pretože jej sestra Ludmila, moja stará mama, tu už žila, už bola vydatá. Takže ona mala tu aj tých najbližších príbuzných, bola tu jej mama na Slovensku, tá žila v Zvolene, sem chodila, tak mala takú ambíciu. A toto zase bola nová výzva, ako dnes zvykneme hovoriť, pre ňu, pretože v tej dobe ona tým, že žila dosť dlho v USA, mala vybudovanú veľmi významnú sieť kontaktov. A toto všetko opäť využila. A je to obdobie, bohužiaľ, už sa blížia udalosti, ktoré viedli potom k druhej svetovej vojne. Je tu nástup fašizmu a ďalšie. Tak ona v tej dobe už cítila, že tá propaganda, najmä z oblasti Sudety a vlastne táto celá problematika, že sa zneužíva, že sa tie menšiny, život menšín u nás ukazuje vo svetle tej nepriateľskej propagandy nepravdivo. A všetko úsilie potom venovala tomu, aby to uviedla na správnu mieru a teda tých návštevníkov, ktorí sem prichádzali a ktorých ona osobne sprevádzala, aby ich presvedčila o tom, že to tak nie je v tom Československu, ako to teda nemecká propaganda sa snaží svetu ukázať. A tu urobila skutočne, tu by sme ju mohli označiť, že to boli diplomatické aktivity, aj keď ona nikdy nebola profesionálnou diplomatkou, ale keď si zoberiete, všetky jej aktivity mali nejaký, ale museli mať aj istý diplomatický prvok sebe. A ona sprevádzala, či už to boli z kongresu amerického, alebo to boli významní členovia britského parlamentu, spisovatelia, žurnalisti, rôzne ďalšie osobnosti kultúrneho života,
tak ona sa s nimi osobne poznala a cez tú jej činnosť a cez to jej sprevádzanie, oni, ako sa píše aj v tej živene, tak odchádzali nadšení Československom a Slovenskom a takýmto spôsobom vlastne ona šírila to dobré meno krajiny, dá sa povedať. Došlo potom teda k rozpadu Československa, k vzniku slovenského štátu 14. marca 1939 a všetci tí, ktorí mali kontakty práve na západe, respektíve ona aj kvôli tomu, že mala blízko k Masarykovcom, teda cez dceru Alicu, sa zrazu stali nežiaducimi, respektíve takými podozrivými, lebo neboli dosť Slováci, ale boli skôr Čechoslováci, alebo teda prívrženci Čechoslovakizmu. Ona ale dlhé, v podstate mesiace sa dá povedať, lebo odišla až v septembri, myslím, 1939, ale nakoniec teda aj na nátlak, alebo ani nie nátlak, ale na prosby rodiny odišla však. No, tak to je to asi. Neboli sme pri tom, ale ja si myslím, že ona, alebo aj viem, že ona dosť dlho váhala. Váhala z rôznych príčin. Tie príčiny iste boli aj rodinné. Treba aj povedať to, že ona bola zbavená toho miesta tej riaditeľky, čiže aj existenčne už nemohla tú prácu vykonávať. Čiže ako by sa to okolo nej, tak ten priestor zužoval. A čakala dosť dlho, ale myslím si, že nerobila si ilúzie, že by tento štát, a ona by sa nebola mohla ani stotožniť, ani nebola typ, ktorý by sa poddal. Takže určite len hľadala možno spôsob, a teda kedy a ako. Ale odišla naozaj, ako sa hovorí, v 12. hodine 12. keď už tí gardisti veľmi po nej šli a sa hovorí, že o nejaký deň, dva už jej švagra vypočúvali, už proste, už to bolo také, že musela, naozaj už musela. Ona odišla síce akoby pod pláštikom, že ide na liečenie Švajčiarsko a tak a veľmi zložitými cestami Ženeva a proste neviem, kade všade sa do toho Londýna nakoniec dostala, trvalo to. Ale v tom Londýne mala už tiež sieť kontaktov, čo jej veľmi pomohlo, ako som spomínala z tých predošlých období. Bola známa. Bola známa v tom anglosaskom svete, môžem to takto povedať. A to nepochybne jej veľmi pomohlo. No ale do Londýna utekali síce, emigrovalo sa, ale vieme, ako to potom bolo, keď Londýn sám trpel veľmi náletmi a ísť do Londýna nebolo nejaké vykúpenie v zmysle, že by tam bol pokoj, práve naopak. Ona bola stále v situácii, keď tam boli nálety, keď bolo dvakrát zničené sídlo, kde ten Červený kríž, kde ona potom pôsobila, mal sídlo, takže užila si tam, aj jej byt bol, aj v byte bola v ohrození, tak ten život, ktorý tam prežila tých 6 rokov posledných svojich, tak bol veľmi ťažký. V zahraničí, v tom exíle londýnskom si našla nové pole pôsobnosti. Nezabudnime, že kedysi robila si ten ošetrovateľský kurz a že mala k takejto práci aj k tej humanitárnej oblasti vzťah. Tu sa, keďže násilne bol rozpustený v protektoráte Červený kríž, aj na Slovensku to bolo zložité, tak vznikol tento exílový v exíle Československý Červený kríž a tu vstúpila na scénu akoby prvá dáma, vtedajšia pani Hana Benešová, ktorá bola čestnou predsedničkou a Marina sa stala jednou z podpredsedničiek. Takže tí ostatní podpredsedníci boli muži, ale ona tam bola jediná žena medzi nimi a tí podpredsedníci mali svoje vyhradené oblasti, svoje úlohy alebo sféry, ktorým sa venovali, tak ona vo svojej práci potom využila opäť tie kontakty a jej doménou bola spolupráca so spojeneckými Červenými krížmi. Ja som aj v úvode hovorila, že práve jej môžu ďakovať mnohí slovenskí vojaci, ktorí boli zajatí a teda boli či už v tých zajateckých táboroch, v stalagoch alebo teda v koncentračných táboroch, pretože Nemecko im ako keby odmietlo uznať status vojnových zajacov a práve preto nemohli dostávať také tie balíčky, ktoré napríklad Briti posielali svojim zajatým vojakom. A ona v takouto malou, dajme tomu sťou, alebo teda takým malým obišla vlastne tieto zákazy práve tak, že tým slovenským vojakom posielali tieto balíčky teda z Británie a to už si Nemci nedovolili vlastne, keďže mali dohodu s Britániou, že tieto balíčky budú doručené, nedoručiť. Áno, presne tak. Opäť sme pri tej diplomatickej aktivite musela tiež vyvíjať takúto činnosť, keď chcela pomáhať. Tak boli to jednak tieto balíčky, bola to potravinová pomoc, tie balíčky 4-krát v mesiaca a potom raz za 3 mesiace to bolo šatstvo.
Takže týmto spôsobom ďalej veľmi sa angažovala v inej naliehavej oblasti, a to je pátranie po nezvestných zajatých, že informácie pre rodinu, kde sa nachádzajú títo nezvestní ľudia, tak takto pomáhala spájať rodiny a vlastne aspoň šíriť nejaké informácie. Ona viackrát mala z rozhlasu britského Londýna svojim krajanom prejav. Ten prvý, o ktorom viem, bol na Vianoce 39, čiže prvé Vianoce, ktoré tam strávila, keď tam prišla v septembri alebo na jeseň, tak to boli prvé Vianoce 39, tak vtedy sa prvýkrát prihovorila. A teda to zatiaľ je len takou métou. Ja by som bola veľmi rada, keby sa raz podarilo, a dúfam stále, že sa to možno podarí. V archíve, ak by sa objavila nahrávka jej hlasu, pretože jej hlas nemáme zatiaľ známy, zachovaný, ale mienim sa angažovať a snažiť sa, aby sme teda skúsili, či v tom Londýne sa nenachádza, lebo stále sa spomína toto, že ona takto viackrát vystupovala, tak to by bolo úžasné, keby sme vedeli sa k takému niečomu dostať. Áno, keby sme poznali jej hlas. No, tak potom to bola oblasť aj takej pomoci už ku koncu vojny. Napríklad musím spomenúť veľmi významnú cestu, ktorú podnikla z poverenia Červeného kríža. Bola to cesta po USA, kde navštívila mnoho miest, medzi nimi aj Filadelfiu. A to bola cesta, kde sa taká označujú, neviem, či je to nadnesené, ale označujú v tlači za triumfálnu, že skutočne sa stretla počas tej dlhej cesty na mnohých miestach s mnohými krajanmi. Zachoval sa aj list, Tomáš Baťa písal, že škoda, že sa s ňou nestretol, že sa minuli, ale teda tí krajania ju veľmi vrelo vítali, veď ešte z minulosti určite to jej meno tam bolo známe, a ona prišla ďakovať za pomoc, lebo bola to cesta do USA a Kanady, a ďakovala týmto krajanským združeniam za finančnú a inú pomoc, ktorú poskytovali, ktorá bola potrebná. No a potom ku koncu vojny to bola oblasť, vlastne teda pomoc, už sa myslelo na oslobodenú vlasť, pomoc, vozidla, humanitárna tá pomoc, lekárska pomoc a materiál, ktorý bol potrebný na ošetrovanie ranených. Takže aj práve tie sanitky alebo konvoje, o ktoré sa ona postarala, tak to, keď sa mala vrátiť domov, tak to malo byť slávnostne odovzdané, že ona zabezpečila práve tieto sanitky pre Československo, a mala to byť udalosť náležite, kde by sa náležite vzdal hold jej osobnosti, lenže ja už k tomu neprišla. Áno, ona v tej humanitárnej pomoci aj po konci vojny veľmi teda intenzívne pokračovala a vnímala tú potrebu aj nedostatku liekov na Slovensku. Presne tak. A obezového materiálu, a najmä tých vozidiel ambulantných. Ona tam už vlastne, keď skončila vojna, tak Červený kríž to tam balil v úvodzovkách povedané, rozpúšťal sa a bolo potrebné ho zlikvidovať, a už teda mnohí pracovníci sa presúvali domov. Ona ostávala ešte, lebo stále tie úlohy tam musel niekto plniť a musel to dokončiť. Tak to bolo na jej pleciach. A mala sa ešte v októbri, novembri zúčastniť zase takého medzinárodného podujatia, stretnutia Červeného kríža v Ženeve. A ešte predtým ale chcela aspoň naskok sa už domov pozrieť za svoju rodinu, a že teda potom sa zase vráti a bude pracovať ďalej. No a to práve to už sa nestalo. Áno, ona sa vlastne tým repatriačným letom vracala 5. októbra 1945. Lietadlo vzlietlo, ale čoskoro po štarte mu začal horieť motor a vlastne haváriu neprežil nikto z tých, čo boli na palube. Áno, a dokonca existujú telegramy, kde ona veľmi stručne, samozrejme v telegrame sa to inak nedá, oznamuje, že príde, neviem, poviem, útorok, a potom sa to posunulo. Čiže sú zachované dva telegramy, ktoré avizujú jej príchod. Ten prvý dátum sa nenaplnil, teda ten druhý bol ten osudný práve, že nedoletela. A vtedy tých letov bolo viac. Bolo to na pražské ruzinské letisko, ale tie poveternostné podmienky v Británii neboli najlepšie práve. A kým tie prvé lietadlá prileteli, tak toto lietadlo, bohužiaľ, tak ako ste povedali, tak skončilo a všetci zahynuli. Marina Pavlini bola pochovaná na Brookwoodskom cintoríne v Londýne. Vieme o tom, či bol na tej poslednej rozlúčke niekto z rodiny? Áno, to vieme veľmi presne. Môj starý otec písal rodinnú kroniku, a keď sa dozvedel z rádia a potom
treba povedať, že ten jediný brat, Marinin, najmladší, ten, čo som povedala, že bol o toľko rokov mladší, William, on bol vyštudoval právo, on bol v diplomatických službách. V Prahe pôsobil a potom aj v Londýne, on mal aj byt tam, takže on potvrdil túto informáciu a jej švágor, teda môj starý otec, sa chystal, aj sa vybral na ten pohreb, len vtedy sa cestovalo veľmi komplikovane a musel najprv šiel nočným vlakom do Prahy, potom, neviem, cez Paríž a zdržanie, niečo zase neletelo, nebol prípoj a keď prišiel do Londýna, tak sa nestretol s tým svojim švagrom a nevedel, ako, kde má ísť. Takže on ten vlastný pohreb, starý otec, meškal, ale píše tam, že potom sa stretol s tým svojim švagrom Williamom a spolu po pohrebe čerstvo teda na ten cintorín išli a na vlastnom obrade zúčastnený nebol, ale William Paulini brat, ten diplomat tam bol. Takže za rodinu tam bol brat. Chápem. A Marine Paulini ako veľmi naozaj výnimočnej žene, odvážnej, takej, ktorá sa nezlekla v podstate asi žiadnej prekážky a na všetko sa snažila nájsť to riešenie. Tak ako podobným osobnostiam, jednak sa ich teda snažili vymazať ľudáci a potom aj komunisti. Preto o nej v podstate dodnes vieme veľmi málo a pre niekoho je to možno úplne nová informácia, že niekto takýto vôbec existoval. Zažila rodina záujem, nazvime to teda, štátnej bezpečnosti? Neviem o tom, že by bol. O Marine sa teda veľmi nehovorilo. Bolo to tak v tých našich len kruhoch. Ja som ako dieťa vnímala to, že máme toho jej brata, alebo teda starý mami brata Williama ako emigranta v USA. Pretože on odmietol sa potom vrátiť po februári 48, keď ho bol povolaný, tak on to nechcel. Takže on bol emigrant a o ňom sa nesmelo hovoriť a nesmelo sa spomínať. Žiadne kontakty s ním, takže keď aj písal, tak vlastne to písal pod pseudonymom svojej sestry, ďalšej sestry, ktorá bola legálne vydatá za amerického občana, o ktorej teda smela aj sem prísť, ale on nesmel. Takže toto som vnímala, toto nebolo. Ale zaujímavé ešte jedno, keď si zoberiem túto živenu, tak už tá živena, toto číslo, ktoré je z veľkej časti, alebo trojčíslo dokonca, z veľkej časti venované spomienkam na Marinu, bolo to v roku 1946, už vtedy písali, že je málo známa, čo je také zarážajúce, lebo ona bola možno skôr známa v tom anglosaskom svete, alebo angloamerickom. Ale tu na, okrem samozrejme svojich spolupracovníkov, tým bola jasne, že známa, ale také širšie povedomie tu o nej ani vtedy nebolo. No a potom vlastne sa dostala len do slovníkov, do biografického slovníka práve na základe excerpovania tejto živeny. Ale dlho bolo ticho. A takou prvou lastovičkou v roku 2005 vychádzali totiž Československé mosty. Možno si to niektorí ľudia pamätajú. Bol to z iniciatívy Sonia Čechová, bola šéfredaktorka. A tam môj otec, keď bolo nejaké, myslím, že buď bolo jubileum, ale možno aj nebolo, v tom 2005 ani nebolo, tak vlastne ponúkol, že by napísal taký spomienkový článok, tak ho napísal, že zabudnutá alebo osobnosť, ktorú nepoznáte, alebo zabudnutá osobnosť. No a potom ja som mala tú veľkú česť, že som v roku 2011 vyšla taká monografia, ktorú zostávala doktorka Gabriela Dudeková-Kováčová dnes, ktorá volala sa to Na ceste k modernej žene. A ja som vtedy, ako sa pohybujem v tomto svete historikov, dostala príležitosť tam napísať pôvodne o niekom úplne inom, ale ja som si vtedy povedala, že prečo vlastne o niekom, keď doma, tak povediac, máme osobnosť. A vtedy som ponúkla túto Marinu a samozrejme, že je to vedecká publikácia, ktorá nie je veľmi rozšírená bežnými ľuďmi, ale určite verím tomu, že to bola taký odrazový mostík potom k tým ďalším aktivitám a pribúdali aj zaujímaví sa ďalší ľudia o jej osobnosť, čo mi vždy veľmi dobre padlo. A mal som taký pocit, že som mohla takou drobnou hybnou prispieť k tomu, že sa táto osobnosť opäť vracia akoby do povedomia ľudí. To je veľmi dôležité určite a všetci potrebujeme poznať práve takéto príbehy výnimočných, odhodlaných ľudí, ktorí sú ochotní vlastne pre tú vlast urobiť práve to, čo
čo potrebuje a čo oni považujú za dôležité. Vy ste prednedávnom prevzali teda ocenenie, ktoré Marina Pavlini dostala in memoriam z rúk prezidentky. Ako ste sa pri tom cítili? No mimoriadne, musím povedať, samozrejme. Opäť by som si dovolila trošku sa vrátiť. Už isté pokusy boli skôr. A ja som si napríklad veľmi vážila, že práve v Londýne prišlo k obnoveniu toho hrobu zanedbaného, ktorý už pozarastal a už bol taký aj ten kameň schátralý. A bolo to práve v čase pandémie 2019, teda pred pandémiou a potom 2020, bohužiaľ tento smutný rok. A bolo to z iniciatívy vtedajšieho pána veľvyslanca Lubomíra Reháka, veľvyslanca v Londýne, ktorý sa do toho osobne vložil a s ktorým som bola v písomnom kontakte a ktorý ma informoval o tom, ako sa ten hrob renovuje. Aj bola fotografia, tak to som mala pocit, že sa teda aj dokonca na stránke sa objavili, ja som posielala materiály, tak to bol ďalší taký moment. No a keď som sa dozvedela, že bude udelené toto štátne vyznamenanie, tak samozrejme bola to mimoriadná pre mňa podsta a radosť a ten deň je nezabudnutelný, ktorý som, keď som si mohla z ruky práve pani prezidentky prevziať túto cenu, ktorá, musím povedať, ten hrob navštívila ešte niekedy v tom roku 2020 a zapálila tam sviečku, takže jej to meno Mariny Pavlini neznámene bolo. Aj ďalšie osobnosti, všetkým treba poďakovať, ktorí sa zaslúžili o tú nomináciu. A Marine Pavlini sa občas zvykne hovoriť, alebo teda objavilo sa také prirovnanie Štefánik v sukni. Čo myslíte, páčilo by sa jej? No to je veľmi ťažká otázka a to odpovedať, to sú len dohady. Neviem, či by sa páčilo. Je pravda, že taká tá súvislosť so Štefánikom sa tu ponúka. Ponúka sa tu najmä s ohľadom na ten tragický sklon. Že tiež išlo o letecké nešťastie. Ten diplomatický rozmer som už spomínala, ale či by sa aj to takto legionári páčilo. Legionári. Áno, iste tam tie styčné body sú, ale osobne neviem, či by to takto prijala. V každom prípade si myslím, že tam tá podobnosť je, ale zaznaduje sa aj svoje rozdiely, tak neviem. Neviem odpovedať, ako by to ona pojala. Marina Pavlini bola proste Marina Pavlini. Presne tak, bola sama sebou. Ďakujem vám veľmi pekne, pani Francová, že ste nám prišli o tejto naozaj výnimočnej žene porozprávať. A dúfam, že sa podarí nájsť ten záznam jej prejavov, lebo aj mňa by zaujímalo, aký hlas teda mala, aby sme si ju vedeli ešte viac sprítomniť. Budeme veľmi radi, ak to vyjde a že nám dáte vedieť, že sa to teda podarilo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz. Ak vás zaujíma história, rozprávanie o osobnostiach, rozprávanie o umeleckých dielach, ale aj o miestach histórie, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku joyhistory.sk. Máme tam množstvo zaujímavých vecí. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia, do počutia.